Dobrý deň. Volám sa Eva Horníková a som riaditeľka základnej školy Karloveska 61 v Bratislave. Práve teraz hľadáme nových kolegov a nové kolegyne do nášho tímu. Nemusíš byť len pedagogický alebo odborný zamestnanec, ale aj správny zamestnanec, či pani kuchárka, alebo či budeš chcieť vykonávať pozíciu pani upratovačky. Náš tím sa stará o duševné zdravie. Máme tu školský podporný tím, ktorý je v triede nápomocný so žiakmi. Máme zdravotne znevýhodnených žiakov skoro v každej jednej triede. Nemusíš sa obávať, lebo tieto deti nám prinášajú inklúziu. Veľa sa od nich učíme. Taktiež ako zamestnanec vieme ti poskytnúť kariérový rast. Vzdelávanie a vyšší kariérový stupeň pre nás vôbec nie je prekážkou. Naopak, je vítaný vo vedení školy. Taktiež vieme pre teba pripraviť aj kvalitné stravovanie, doplnkové dôchodkové sporenie. Vieme ti poskytnúť aj priestor na vzdelávanie sa, ako som už hovorila, ale taktiež na oddych. To, že nemáme prázdniny, ale dovolenku, to určite vieš, ale 45 dní oddychu určite každému urobí dobre. Poskytujeme ešte aj finančné ocenenie, to znamená, že vieme ti poskytnúť finančné ohodnotenie pred letom a odmenu jednorázovú taktiež pred Vianocami. Osobné ohodnotenie, ktoré dávame každý mesiac, je súčasťou alebo v kompetencii priamych nadriadených, ktorí vlastne navrhnú pre teba to osobné ohodnotenie už po skúšobnej trojmesačnej dobe. Priamy nadriadení, a to mám 6 zástupcov, sú na každom úseku. Ak budeš mať nejaké svoje osobné potreby alebo budeš potrebovať niečo riešiť, tak určite sú ti nápomocní títo zástupcovia. V konečnom dôsledku sme v Bratislavskom kraji a v tomto našom Bratislavskom kraji neboli zrušené kompenzačné príspevky, takže mesačne 130 € ešte aj k výplate, ktorý vyplácame raz za štvrť rok. Ak máš záujem obohatiť náš tím svojou dobrou energiou, príjemnou povahou, tak si vítaný, si vítaná. Tešíme sa na teba.